Ahojte, takže moje meno je Juraj, sme spoločnosti Dataši a snažíme sa efektívniť prácu data scientistov. Takže kto je data scientista? Určite nie je to tento typek, ale napríklad je to človek v Netflixe, ktorý vám doporučí, ktorý tým si máte pozrieť ako ďalší. Je to človek v Uberi, ktorý vám nájde najbližšie auto, alebo je to ten, ktorý vie predpovedať, ktorý zákazník vám odíde. Jeho dennou náplňou práce je analyzovať obrovské množstvo dát a transformovať ich do nových inovatívnych algoritmov. Takže raz, keď sa tieto algoritmy dostanú do produkcie, tak potrebujú konštantné monitorovanie, aby sme si boli istí, že dávajú výsledky, ako chceme, alebo aké by sme mali. Toto môže zabrať až 50% jeho času. A to predstavuje pre nás veľkú príležitosť. Iba v západných krajinách firmy minuli viac ako miliardu dolárov na údržbu takýchto modelov. Je to spočítané na základe počtu data scientistov, ich priemerného platu a percent času, ktoré tvária práve na tieto modely. Aj keď takto aktivita je nevyhnutná, nepredstavuje žiadnu additional value. Takže, ale čo keby bolo riešenie, čo funguje ako dashboard v autách? Keď šoferujete, tak nepotrebujete si konštantne sledovať, že koľko máte paliva, alebo či vaše žiarovky stále svietia. Auto má dashboard, ktoré vás upozorní, keď je na nejaký problém. A DataShift je práve takýto dashboard pre ľudí, ktorí pracujú s dátami. Takže konštantne monitoruje všetky machine learningové modely, podkladové dáta a hľadá outliery a nejaké nečakané zmeny, ktoré a v podstate upozorní, keď potrebujú nejakú akciu. V súčasnosti je tento maintenance robený hlavne manuálne, pretože existujúce riešenia sú buď veľmi drahé, ťažko integrovateľné, alebo nepodporujú všetky dátové typy. DataShift je ľahko dostupná platforma, ktorá prináša takto údržbu tu všetkým a môžete ju začať používať bez hociakých predpokladov na vašu infraštruktúru. Našich zákazníkov plánujeme chargeovať na ako subscription model, pričom cena bude závisieť na počte modelov, počte používateľov a objeme dát. Čo sa týka našeho týmu, sme zatiaľ tým dvoch co-founderov, Barbora, ktorá je zodpovedná za biznis stránku a predtým ako prešla do startup sveta, tak robila v PVC a ja, čo som asi data scientista, robil som ako data science konzultant v Teradate na projektoch pre firmy ako je napríklad Vodafone v Nemecku, Metro, A1 v Rakúsku alebo Saudi Telecom v Saudskej Arabii. A následne sme spolu s Barborom pracovali vo firme Knoid, čo je vlastne data science consulting business, čo som ja ako fundol. Takže čo sa týka našich milestone, tak začali sme robiť na DataShifte minulé leto, keď nás vybrali do akcelerátoru Startup Chile. A tam sme začali s problém validation, takže sme oslovili asi nejaké tie desiatky data scientistov a pýtali sme sa na ten problém. A potom sme sa pustili do MVP developmentu. Na konci programu bola súťaž vlastne 25 startupov z celého sveta, ktorú sa nám nejako podarilo vyhrať. A tým to nám vlastne otvorilo dvere k ďalším peniazom od Startup Chile a takisto aj do ďalšieho akcelerátoru, čo je tento rok, pre startupy, ktoré sú vlastne v neskoršom štádiu. V súčasnosti práve dokončujeme našu beta verziu produktu a hľadáme ľudí na piloty, beta testerov, klientov alebo partnerov a pýtame si od nich vlastne veľmi cenný feedback a tešíme sa na to, že budeme môcť DataShift developovať ďalej spolu s nimi. Ďakujem za pozornosť a future is data.